relácii sme si predstavili skalničky, ktoré obľubujú sucho a slnko. Dnes nám pani Rovná predstaví skalničky, ktoré milujú vlhko a tieň. Dobrý deň. Dobrý deň. Pani Rovná, ktoré sú to? Tak patria sem lomikamene, haberleje, ramondy, cyklámeny, likovce, horce, paprade. Kedy je najvhodnejšie vysádzať tieto skalničky? Najvhodnejšie obdobie je koniec februára a marec, alebo koniec augusta a prvá polovica septembra. V tom februári a marci majú ešte dostatok času, aby zakorenili do príchodu horúčav a zase v auguste, septembri majú zase dostatok času, aby zakorenili do príchodu mrazov. Tieto skalničky sú vlhkomilné. Vyžadujú nejakú špeciálnu starostlivosť? Tak majú väčšie nároky na vlhkosť, ktorú zabezpečujeme hlavne v tých letných mesiacoch pravidelným zalievaním. Môže to byť aj zhora, aj keď teda viac mi vyhovuje tá spodná vlhkosť. Aké dreviny sú najvhodnejšie do tejto polotínovej skalky? Z drevín môžeme vysadiť jedle, smreky, cyprušteky, samozrejme tie zakrslejšie formy z tých väčších drevín, len vtedy, keď si chceme vytvoriť nejaký ten blúdivý tieň, ktorý nám počas dňa po tej skalke kľúže a tie rastliny osviežuje. Čo v zime s takýmito skalničkami? V zime v týchto našich končinách tá snehová pokrývka nie je taká spoľahlivá, takže je dobre prikryť čečinou, smrekovou alebo jedlovou, prípadne dá sa použiť na prikrytie geotextília. Dajú sa jednoducho množiť tieto skalničky? Dajú sa množiť zo semena, odrezkami, delením trsov, odtržkami, ktoré majú aj korene, alebo paprade výtrusmi, sporami. Ukážeme si ten najjednoduchší spôsob, čo je odtržkami. Odtržok je časť rastlinky, ktorá obsahuje výhonok aj s malými korienkami. Tu máme už krásne korene vyvinuté. Odtržok máme, čo s ním? Vysadíme si ho do malého kontajneríka. Na spodok si dáme drenážnú vrstvu čistého štrku, aby sa nám nestalo, že nám tá rastlinka začne pri silných zrážkach hniť. Potom si dáme zhruba do polovice substrátu namiešaného. Môžeme tam dať pár guličiek hnojiva. Znova dáme troška toho substrátu. Aký je to substrát? Je to zmes rašeliny, piesku, štrku a normálnej záhradnej zeminy. Rastlinku tam vložíme, prisypeme ju až po okraj, pritlačíme tie korienky. Doplníme úplne do vrchu tým čistým štrkom, ktorý sme dali aj na spod. No, a to je vlastne všetko. Rastlinku teda musíme samozrejme dobre zaliať a umiestnime ju niekde v polotieni. A čakáme zhruba mesiac, než nám dobre prekorení a potom ju už môžeme vysadiť aj do skalky. Ako zistíme, že je dobre prekorenená? Väčšinou sa nám objavia tu na v tých dolných otvoroch korienky. No a potom ju už iba zasadíme späť do skalky. Môžeme zasadiť, áno. Ak by ste mali na nás nejaké zvedavé otázky, teda respektíve na pani Rovnú, napíšte nám. Určite vám so skalničkami poradíme.